Kolegovia, je mi jasné, že zelení fanatici v Bruseli, ako je pán Hojsík, by najradšej všetky normálne autá zakázali a v podstate nenávidia šoférov. Ale realita je taká, že v dnešnom svete bežná rodina bez auta proste nemá šancu a kvôli vašim opatreniam sú tie autá čoraz drahšie a nedostupnejšie. Teraz Volkswagen oznámil, že plánuje prepustiť 100 000 ľudí a plánuje sa preorientovať na výrobu zbraní, pretože Green Deal pre zbrane jednoducho neplatí. Tak prosím vás, vy tu neobvinujte teraz nejakých Číňanov, že nás v automobiloch predbehli. Obvinujte v prvom rade samých seba, že ste to dopustili, pretože to je realita, to je výsledok vašej práce. Pozrite sa za posledné roky, čo sa tu udialo. Najprv ste prišli so zákazom spaľovacích motorov, ktorý doteraz nebol zrušený. Potom ste presadzovali normu Euro 7, ktorú aj inžinieri označovali za technicky nerealizovateľnú. Teraz najnovšie pretláčate povinné tachografy už aj pre malé dodávky. Pre ľudí, pre obyčajných ľudí chcete zdražieť paliva, benzín, naftu cez emisné povolenky ETS-2. Firmy nútite do nakupovania povinného podielu elektromobilov, ktoré stoja na európskych skladoch a dokonca do vedenia firiem cez genderové kvóty tlačíte polovicu žien, pričom ja absolútne nerozumiem, čo má nejaké pohlavie spojené s nejakými riadiacimi schopnosťami. Prosím vás, kedy ste naposledy niečo zjednodušili alebo uvoľnili? Všetko len komplikujete a zdražujete a to je to, čo chceme zastaviť a to je to, čo chceme napraviť.